Si študent? Tak prestaň scrollovať. Vedel si, že ChatGPT nie je jediný nástroj, ktorý ti môže pomôcť so záverečnou prácou alebo referátom? S týmito nástrojmi môžeš dokázať všetko niekoľkokrát rýchlejšie. Potrebuješ preložiť zahraničné texty? DeepL to zvládne oveľa lepšie ako Google prekladač. A keď prekladáš niečo do angličtiny, tak ako bonus ti skontroluje aj gramatiku. Nevieš nájsť odpovede na výskumné otázky? Elicit ti na ne odpovie. Stačí, keď do vyhľadávača zadáš otázku a hneď sa ti zobrazí niekoľko vedeckých článkov, ktoré sa danej téme venujú. Nenaháňaj sa za desiatkami zdrojov. Jeden ti stačí. Aplikácia Research Rabbit ti na základe neho navrhne ďalšie odborné články, vrátane zoznamu relevantných autorov. ChatGPT dokáže tiež viac ako len navrhnúť štruktúru práce. Zíde sa ti napríklad pri formulovaní hypotéz alebo pri zmene citácií z jedného citačného štýlu do druhého. A vieš, čo je na tom najlepšie? Pri všetkých týchto nástrojoch si kľudne vystačíš aj s bezplatnou verziou. Tak čo, dáš tomu šancu? Nezabudni si toto video uložiť a pre viac tipov sleduj môj profil.